Janči, podnikám a mám problém dotiahnuť veci do konca, neviem, čo mám robiť. Dobre. Janči, to je veľká otázka, neviem, čo mám robiť. Dotiahnuť do konca. Jedno z takých základných pravidel, ktoré je v time managemente, určite by sme sa mohli opýtať, Jano, že v čom je akoby problém? Aj, už si to stiahol. No, dobre, tak nebudem teda na to odpovedať, keď to zmizlo z tých komentárov. Ale poviem, je tam niekoľko možností, povedzme, delegovať. To znamená, že ak môžem delegovať, tak niektoré úlohy nemám rád a mám s nimi problém. To znamená, neviem ich dokončiť, neviem ich dotiahnuť, delegujem ich. Potom to môže súvisieť s tým, že mám napríklad environment, pracovné prostredie, ktoré ma podporuje v tom, aby som pracoval, aby som doťahoval veci, tak si vytváram pracovné prostredie, ktoré ma v tom motivuje. To znamená, že vytváram si rituály, ktoré ma podporujú v tom, aby som sa dostal do tzv. Flow. Ten termín flow pravdepodobne poznáte. Je to stav, kedy mysel pracuje, tak povedať, na 100%, nemáte tam žiadne mentálne prekážky a proste frčíte v tej práci, akoby odsýpa vám to, jedna úloha za druhou, progredujete, idete dopredu. Jasne, že to je stav, ktorý neviete úplne veľmi zámerne vytvoriť, ale viete vytvoriť nejaké podmienky, ktoré navodenie toho stavu flow, takého plynutia, vedia podporiť. To znamená, tam sú tie osobné rituály, káva, zapnutá muzika, prostredie, urobiť nejaký rituál a proste zahryznem sa do toho. Ako náhle sa zahryznem, tak urobím obrovskú časť aktivity a nemám vôbec problém s nejakým doťahovaním dokonca a tak ďalej. Ďalším nástrojom je napríklad to-do listy. To znamená, že mám zoznam a odčiarkávam si urobené a to je niečo, čo pôsobí psychologicko-motivačne, lebo ako náhle vidíte, že v tom zozname tie úlohy vám jednoducho odcinkávajú preč, tak dostávate pozitívnu spätnú dopaminovú väzbu a máte chuť pokračovať v tom. Takže inak, samozrejme, to je veľká téma na mentoring alebo mentoring, takže niekedy s klientami pracujem aj na takýchto témach.